YouTube, ja ťa zdravím a vítam vás u nového videa. Možno si hovoríte, že čo som zase ja vymyslel, ale vítam vás u nového videa, kde celý deň jem a cvičím ako Antonín téma. Antonín téma je kulturista, ktorého som si vybral ako prvého z toho dôvodu, že najviac zo všetkých tých kulturistov, ktorých som sledoval predtým, čo tu je zase, zo všetkých tých kulturistov, ktorých som sledoval, tak on mi prišiel taký, že najviac sa mi podobal. V tom zmysle života, že mal taký bežný život. Lebo väčšinou tí kulturisti, ktorí sa tomu športu venujú, alebo lepšie povedané sa venovali, hlavne v tých 90. rokoch, 80., 90., 2000, bolo to, tam boli asi by som povedal najviac tí vrcholoví športovci, čo sa týka, bol tam Jay Cutler, Ronnie Coleman, Arnold Schwarzenegger a mnoho ďalších. Tak tento tu si mi najviac, a nie, že by som povedal sadol, ale v tomto tu som sa najviac žil z toho hľadiska, ako vravím, že mal taký bežný život. A tu prší. Riadne. Taký bežný život, proste ráno vstal, išiel do práce, keď nešiel do práce, tak bol doma s rodinou, popri tom pracoval na dome počas dňa. No a keď prišiel ten čas, tak išiel do fitka, venuje sa podobným veciam, ako sa venujem ja, čož ma iba v tom viacej utvrdilo, že musí byť človek, ktorého natočím ako prvého, keďže do budúcna by som chcel natočiť viacej takýchto kulturistov a preto jeho som zvolil ako prvého, lebo má najbližšie, by som povedal, k môjmu životu a plus ešte on taktiež točil kulturistov počas tých rokov, aj tí, čo sú aktuálne, s tým, že prednedávnom dal posledné video, čo sa týka tejto série o kulturistoch, lebo aktuálne je v príprave na závody v kulturistike a v podcaste to sa kľudne môžete pozrieť. Antonín téma v podcaste s Pavlom Samkom a Honzom Turkom sa bavil o niektorých veciach ohľadom suplementov a taktiež sa bavil o Turkovom živote, že ako vlastne vyzerá jeho bežný deň. No a Antonín téma v tom podcaste povedal, že on prestal točiť týchto kulturistov aktuálne teraz v príprave, lebo vždy, keď ich točil, tak proste tie jedlá, ktoré väčšinou jedával, tak mu to viacej povralo do toho travenia, ako keby predtým, než niečo zjedol, Povedal, že keď je v príprave, tak nebude točiť tých kulturistov, lebo tá strava, čo väčšinou mali oni, tak mu nerobila extra veľmi dobre, lebo už telo bolo nastavené na tú stravu, ktorú už mal on nastavenú. Lebo viete, niektorí tí kulturisti starší, čo sa týka tých 90. rokov, oni väčšinou to mali tak, že mali
menší príjem sacharidov, väčší príjem bielkovín a tukov, tým pádom, že keď telo nejaký týždeň fungovalo na priamom opaku, že malo viacej sacharidov a menej tukov a viacej bielkovín, tak už tým pádom zase bude nerovnováhe vo všetkom, lebo si musí zvyknúť na to. No a viete, fungujete celý týždeň, 4 dní na nejakom režime a potom zrazu bum, spravíte rázny krok a to telo úplne ostane v šoku. Áno, telo ostane v šoku a tým pádom môžete začať oznova, lebo to trávenie už bude narušené. No a vrátim sa späť k pointe. Prestali točiť. No a je aktuálne v príprave na sezónu súťaží. Takže opäť sa k tomu chcem vrátiť potom, aspoň takto vravel. Musíme ešte tu ísť pozrieť, aj keď vonku prší. Budem tie videá za dažďa točiť. Chcem sa vrátiť potom opäť do toho točenia, len vravel, že mimo sezóne. Skôr ako v sezóne, lebo nechcem si pobabrať trávenie tým, že bude ich točiť. Lebo už ich natočil veľa tých kulturistov, takže vie, o čom asi rozpráva, keďže vravel, že mu to pobavuje trávenie. Wow. Pozrite sa. A. OK. A. OK. Takže ideme ďalej. Pokračujeme v ceste. Antonín téma býva v Čechách. Keďže je to Antonín téma, je to dosť aj vidno po tom mene. Býva v Čechách obec, ktorá je podobná tej mojej. Čo sa týka obyvateľov, možno ani nie, ale tým celkovo prostredím. Hej, že viac menej je to obec postavená v lese. Čiže tak ako ja teraz aktuálne bývam v dome, idem hore na pole a som pár metrov a som v lese, hej. Čiže je to taktiež založené na tom, že tá obec stojí na lese. No a tam býva v dome, taktiež ako ja. Má ženu, 2 deti, dceru a syna. Dcera sa volá Olivia a syn sa volá po otcovi sa mi vidí, že sa volá Antonín. Toník sa volá Toník, čiže Antonín, áno. Čiže syn sa volá po otcovi Antonín. No a dcera Olivia a žena sa volá Monika. Monika sa mi vidí. Aspoň ja som si istý. Možno Monika. Neviem popravde. Spýtame sa ho, ako sa volá, lebo nechcem jej do komu hoď meno. takže takto. No dobre, zachytil nás menší dážď, ale chvála Bohu, stále sa to dá. Hej. Skoro schádzam lesom. No a čo viac si k tomu dodať? Takto vyzerá jeho ráno. Ako ste videli, to som zabudol ešte povedať. Hej. Ráno na lačno vypije Vincentku a k tomu si dáva 5 gramov glutamínu. Ja som to použil taktiež, akože tak ráno na lačno, keď stane,
tak vypije pol litra vody s tým, že pije aj ráno Vincentku, čož ja som zvolil tiež, keďže je to celý deň, jem a cvičím ako Antonín téma. Ale ja som si to spravil tak, že som si ju zriedil, neviem, či si to robí aj on tak, ale myslím, že áno. Ja som si ju zriedil s tým, že som vypil pol litra vody, dal som nejakých 200 ml Vincentky a zbytok som dal vody, lebo aj na tej fľaške píše, že maximálna dávka je nejakých 200-250 ml, čiže som to zriedil s vodou a do toho som dal glutamín, 5 gramov glutamínu. No a po tomto ránu skôr po tom začiatku rána, keď vypije ten pohár vody, tak ide na 3-kilometrovú prechádzku. V našom zmysle povedané kardio. Kardio vravo, že ide nejakých 3 km. Z toho, čo som usúdil z tej správy, tak tie 3 km sú tak značené, že kilometr a pol do kopca a kilometr a pol do kopca. Čiže tak a vraví, že to má na nejakých 30-40 minút. Hej. My máme aktuálne kilometr, takže môžeme sa aj vrátiť a tým pádom, alebo dáme kilometr a pol a sa vrtíme tadiaľ. Čiže toto je jeho ráno. Čo sa týka tej rannej prechádzky, s tým, že on ešte si berie 2 psov, má doma ešte 2 psov, Mačku, kocúra, Mačku, kocúra má, ale nie, tých 2 psov si berie so sebou na kardio a tak ako vravím, kilometr a pol do kopca, kilometr a pol z kopca. Takže ja to idem tiež dokončiť aktuálne a keď budem mať po, tak sa vidíme opäť na ďalšom pointe. Dobre, takže sme opäť doma z prechádzky. Máme za sebou nejakých 34 minút a 2,13 km. On mi písal, že on robí nejakých 3 km s tým, že tak ako som vravil, kilometr a pol do kopca, kilometr a pol z kopca. No popravde, prvýkrát som išiel tú trasu, čiže som nemal odmeranú. Ale aspoň budem vedieť, že je to nejakých 2,2 km. Takže budem vedieť. A my ideme na ďalší krok. OK, tak ja zdravím u ďalšej časti toho videa, čož je Antonínová mobilita, vákuum a tréning brucha. Trošku polotujem stehna. Dobre, takže máme za sebou mobilitu. No a teraz ideme na tréning vakua. Tréning vakua robí tak, že si ľahne na chrbát. Vakuum. Stiska tu. Teraz sa dáme na 4. Preme sa o gauč. To sa vie. Nezápa. Dobre. Čiže tak a teraz. To
tréning brucha. Čiže cviky na brucho. Tak. Čo začne držať? On vraví, že on si takto ľahne a tým, že má to brucho keby stisnuté, hej, že má ho keby, že cíti, že pracuje, tak tíska proste tie dlane na tie kolena a robí keby odpor tomu bruchu a čo najdlhšie. Čiže 2-3 série. Brucho horí, normálne brucho horí. A ešte jeden cvik tu máme. To je to, že tak. Do strany. OK. Máme za sebou tréning brucha, mobility, vakua. Spotený som ako koň. Dobre, takže ideme sa presunúť do kuchyne. OK, takže máme tu Antoninové raňajky. Raňajky sa skladajú z dvoch jedál a to sú 120 g ovsených vločiek, 20 až 30 g proteínu. Antonín používa ISO, ja som použil klasické CFM. Ďalej tu máme 100 g jablka, 50 g čičoriedok. Na vrchu máme posypanú škoricu. A druhé jedlo sú 2 celé vajcia. On používa 2 celé vajcia, ja som použil 3 z toho dôvodu, že v jednom vajíčku boli 2 žalúdka. Takže beriem to, že sú tam 2 celé a jedno žalúdko navyše, hej. A 200 g bielkov. Všetko som to robil na bravčovej masti. On z videí, keď si pozrite jeho videá, tak tiež všetko robí viac menej buď na nejakom tuku, alebo nejakej masti, hej, sádu. Ideme sa do toho pustiť a
Vidíme sa pri ďalšej časti. Ešte, aby sme nezabudli, suplementy. Čo sa týka suplementov, tak používa omega-3, taktiež magnézium so zinkom, adaptotest, multivitamín a ďalšie veci, ktoré sú podporou pre zdravú imunitu. Neviem presne konkrétne, že koľko vecí tam ich má, ale má tam ich dokopy asi 7 alebo 6 vecí, čo suplementuje na ráno. Hej. Ja používam na ráno iba tie omega-3. Antonín pred prvým jedlom používa magnézium s prichuťou citrónu a toto vypije ho a ide raňajkovať. Čo sú tieto raňajky? OK, takže máme to dojedeno. Máme to dopapáno, alebo nie, máme to dojedeno. Máme to aktuálne dojedeno. A vidíme sa pri ďalšom jedle. Inak, tak ako aj Antonín téma mal vo svojich videách trička Promin, tak nechcem nič hovoriť, ale sponzorník by sa mi hodil. Aj keďže nie som ani nejaký ten známy kulturista, ani známa osobnosť, ale hodil by som mi. Dneska idem v tom spolu. OK, tak ja vás vítam u témovho predtréningového jedla, čož je 60 gramov proteín, 100 gramov rýžová krupica, 90 gramov banán, 1 banán, škorica, 20 gramov arašidového masla. Takže idem to zjesť, idem si pripraviť ešte potréningové jedlo, suplementáciu pred tréningom a počas tréningu a ideme do fitka. OK, takže máme to dojedeno, ako vidíte. Máme to dojedeno, ideme si pripraviť potréningové jedlo, k tomu pretréningovú suplementáciu a všetko. A môžeme ísť. Viacej asi nič. Vidíme sa. Dobre, takže aktuálne sa nachádzam pred fitkom. Ideme chrbát podľa Antonína tému. Predtréningová suplementácia bola taká, že pije bezkofínový, bezstimulantový pre-workout, ktorý používam aj ja, čiže máme to spoločné, čo sa týka predtréningovky od Prominu, takzvané prečko. Ja používam aktuálne ananas. A intra-workout. Intra-workout sa nachádza tu, čože konkrétne on používa 20 gramov EAčok, 10 gramov kreatínu, 40 gramov cyklického dextrínu. Ten bohužiaľ nemám, ten nepoužívam. Pre tých, ktorí nevedia, čo je cyklický dextrín, tak
jednoducho povedané, rýchle cukry. Hej, ja som to nahradil medom, lebo nezaraďujem, keďže mám ich dosť v pretréningovom jedle, tak ich nedávam. On ich dáva, tak som ich dal aj ja, aspoň takou formou vo forme medu. Takže OK, no, ideme na to. Máme vonku asi 3500 stupňov a ideme na tréning chrbta podľa Antonina Tému. Akorát mám po tréninku chrbta Antonina Tému, aby som nezabudol, ako Antonín v každom videu. Čak mi to, počkaj. Promin Club. Ako som rád celý deň cvičím a jem podľa Antonina Tému, dokonca aj uterák ako on, že čo najlepšie doplnky strávy od Prominu a idem do sprchy, mám dosť. OK, takže máme aktuálne po tréningu. Bol to chrbát podľa Antonina Tému. Fuj, vonku je 30 stupňov minimálne. Mám po sprche a idem si dať svoje potréningové jedlo a ideme domov. A pred sebou mám potréningové jedlo Antonina Tému a to je 150 g rýžová krupica, 90 g banán, čož jeden banán, 110 g jablka, čož je polovička priemerného jablka, 60 g proteínu. Dobrú chuť. Máme tu ďalšie jedlo Antonina Tému a to je 250 g tilapie a 100 g ryže. Prajem dobrú chuť. OK, hlasím sa s ďalším jedlom
Antonína tému a to je 100 gramov ryže a 250 gramov kuracích prs. Dobrú chuť. Priatelia, zdravím, vítam vás u posledného jedla Antonína tému. Zvládol som to, čo som vôbec nečakal, že to zvládnem. Hej, lebo akože toľko jedlo za celý deň zjesť je to fakt, že umenie pre človeka, ktorý je na, jak to povedať, bielej strane, hej, bielej strane tých, ktorí sa pohybujú v tejto sfére, čo sa týka kulturistiky, tak vedia, o čom hovorím, hej, biela strana. Ale späť k tomu jedlu, čiže máme tu posledné jedlo dňa a to je 100 gramov rýža, 250 gramov tilapia, hej. K tomu má nejakú zeleninu, popravde prišiel som domov, to vám tiež poviem, prišiel som domov z jednej akcie a nechcelo sa mi riešiť ešte zeleninu, je pravda, mám zeleninu v tom špajzi, ale bol som taký, že nechce sa mi spoňu, že proste zjem to jedlo a tí, ktorí ste sledovali posledné video, tak viete, že čo robím o takomto čase okolo tej 11. noci pred polnocou, tí, ktorí ste to videli, tak viete, to ma ešte čaká. A preto som zvolil takú alternatívu, že našiel som zavrané uhorky v chladničke. Tak si poviem, OK, zoberiem tie zavrané uhorky, lebo sa mi nechcelo riešiť tú zeleninu. Popravde, aj to jedlo, čo ste videli predtým, tie prsia, aj tú tilapiu predtým s tou rýžou, čož bolo to isté jedlo ako toto, tak tam v týchto dvoch jedlách mal taký zeleninu, ale ja som tie jedla pripravoval deň dopredu, s tým, že mal som nejaké tušenie, že možno niekam pôjdem počas toho dňa, tak radšej si to pripravím dopredu, aby som mal tú istotu, že aj keď pôjdem niekde, tak viem, že mám to jedlo pripravené, tak si ho zoberiem so sebou. Čož aj tak bolo. Jedno jedlo som bral so sebou, ostatné som jedol doma. Aj to všetko to také jedenie bolo to také, že ani že na rýchlo, ale proste veľa som k tomu jedlu extra nepovedal, akorát len to, čo som mal, preto to hovorím teraz, že pretréningové jedlo ste videli, tamto som tiež extra nerozoberal, čo riešiť, hej, kaša, proteín, banán, rýchle sacharidy, rýchle tuky, hej, tam išlo 20 gramov oreškového masla. Potrinkové tiež bolo skoro to isté, akurát bolo tam viacej rýžovej kaše, nebolo tam arašidové maslo, no a potom bola tilapia a rýža, čo je aj to isté aj teraz, hej. On tam, ako hovorím, dáva tam nejakú zeleninu. Väčšinou, čo si pamätám z tých videí, tak kľudne tam dá aj čo je zeleninová zmes v konzerve napríklad. To tam je dávať niekedy brokolicu, hoci čo je tiež, nerieši to. Tak ako ja teraz, lebo proste hlava je taká, že už proste len spraví to, čo máš a choď spať, lebo ráno ti treba vstávať. Takže tak. No a ešte vám poviem späť k tomu. Boli sme na jednej akcii a videli sme pár kúskov týchto starších aut. Môžete ich vidieť.
ale to má. No, ty je mimořádne super. No a po tejto akcii sme sa presunuli na ďalšiu akciu, kde sa konal festival v jednej nemenovanej obci. No a tam sme boli možno nejakých, čo ja viem, pol hodinku, maximálne hodinku, bolo to nejako časovo do tej hodinky, kde sme potom odišli domov, lepšie povedané. Ja som odišiel domov, lebo zajtra potrebujem stať skôr, tak som nechcel ostávať s nimi dlhšie, preto lebo ostatní odchádzali smerom Michalovce, Zemplínska Širava, takže bol som radšej tú alternatívu toho, že prídem domov, ľahnem si, oddychnem si a zajtra môžem fungovať. Neviem, či plnohodnotne, lebo ešte ma čaká výstup hore ku mojim kamarátkam, srnkam, hej, ale aspoň do tej miery, že sa vyspím, lebo kebyže pôjdem s nimi niekam, tam by som bol do rána, potom prísť domov, ísť spať a stávať o 7 je také, že nie, radšej nie, radšej sa kľudne vyspať, ako potom byť taký, že čo som zase komu spravil. Ale tak, dobre, čiže ešte na záver tohto dňa si povieme kalórie, Antonína tému a približné makronutrienty, makra, hej. Čiže celý tento deň, čo ste videli, má nejakých 4445 kalórií, z toho okolo 400 bielkovín, 650 sacharidov a 60 tukov. Popravde, takto si povieme, hej, môj bežný deň sa pohybuje na nejakých 3,5 aktuálnej situácii, hej, že už keď mám tých 3,5, tak už sa cítim taký, že OK, že nie som hladný, som taký plnejší, nepotrebujem viacej, váha mi viac menej stojí. Čo sa týka mojej práce, mojej celkovo fyzické aktivity pomimo práce, tak nejakých 3,5 v pohode a je to také, že dá sa to, hej, dá sa to. V tomto prípade, v jeho prípade to bolo také, že OK, že bolo to o nejakých 1000 kalórií viacej, čož bolo to aj vidieť, hej, bolo to aj vidieť na tom všetkom, takže viem aspoň porovnať tých 4000 a 3,5, že čo to je vlastne zač. Títo kulturisti, ktorí sa pohybujú v takýchto súťažiach, tak oni musia jesť toľko, lebo ak chcú vyzerať tak, ako vyzerajú, a lepšie povedané, lepšie vyzerať, aby boli úspešnejší na týchto súťažiach, tak musia jesť takéto kvanta jedla, aj keď z môjho pohľadu bežného naturála, a sa vrátime k tomu, že tí, ktorí sa pohybujú v týchto chodníkoch, tak vedia, o čom hovorím, tak je to strašne veľa jedla a myslím si, že je to aj nezdravé voči tomu tráveniu, lebo popravde ďakujem Pánu Bohu, že som to utrávil, aj také množstvo jedla, s tým, že nepocítil som nejaké problémy. Hej, ale verím tomu, že niekto, kto je, dá sa povedať, v rovnakej výške ako ja, v rovnakej váhe, no možno nemá s niečím takým skúsenosti, tak verím tomu, že by mu to robilo problém, hej. Je pravda, no, mal som dneska dosť veľa pohybu, čiže bol aj ten veľký výdaj. Idem to zjesť a na záver chcel som sa ešte poďakovať
pánovi Temovi za to, že mi poskytol materiály, čo sa týka ohľadom svojho dňa, ohľadom strávy, tréningu. Pravdu povedať, tréning mi neposlal. Tréning, ktorý uvidíte vo videu, tak som našiel v jeho poslednom videu, kde cvičil chrbát, lebo ten mi neposlal, je pravda. Možno aj z toho dôvodu, že práve, že chcem natočiť teraz videa ohľadom tréningu, ohľadom stravy svojho tréningu. Čiže možno preto mi nechcel poskytnúť tieto informácie, keďže chce si ich natočiť sám ako prvý. Hej. Keďže je to jeho nová tvorba, tak nechcel to dávať prvé mne. Ale ok, neberem mu to, hej, proste nevadí, ja som rád, že mi poskytol tie informácie, ktoré mi poskytol. Ten tréning som si našiel sám, s tým, že mne to aj vyhovovalo, lebo aktuálne tiež zaradzujem do tréningu cviky, ktoré sú robené jednou rukou. Neviem si spomenúť na názov, ako sa to povie, ale proste, chápeme sa, proste je to lepšie z toho dôvodu, že viacej precíti človek ten sval, lebo je ako keby jednou rukou, že napríklad keď máte disbalanciu medzi pravou a ľavou stranou, čož ja mám, tú ľavú mám silnejšiu ako pravú, tak proste inak to aj vyzerá a aj celkovo pri tom ťahu, napríklad keď cvičíte chrbát a robíte ten ťah, hej, s danou kladkou, s danou činkou, s hocičím, tak proste tá ľavá strana zabera vždycky viacej ako tá práva. A tá práva už keď príklad po nejakom 7-8 opakovaní je slabá, ono už nebude pracovať proste. Aspoň ja som to postrehal na sebe, nebude pracovať a už pracuje len tá ľavá, lebo tá zvláda viac. Preto som si vybral aj takýto systém pre seba a aj ten tréning, ktorý som videl u neho, že ako keby pár cvikov som cvičil s jednou rukou, hej, čiže proste aj tie priťahy proste snažím sa ťahať tou slabšou rukou ako prvou, aby sa to nejako postupne dalo do kopy, viac menej, že by to bolo na jednej lodi tá práva a ľava, hej. Viem, že je to dlhý proces, lebo popravde som si to dosť neskoro všimol, keďže už som mohol začať to robiť skôr, viac menej tú pravú viacej posilňovať, ale nevadí. Nevadí, proste učíme sa na vlastných chybách a čo k tomu dodať, no. Možno keby, že v tých začiatkoch mám za sebou niekoho, kto by mi vtedy povedal, že vieš čo, skús to tak, alebo nie, vieš čo, takto nebude dobre, sprav to hen tak, alebo vieš čo, nie, skúsme to takto. Tak by to bolo úplne inak, hej, popravde, ja som začal sám od seba a neľutujem to, len možno kebyže niekto je za mnou vtedy, tak by som bol už na to úplne inde a možno by som sa vyvaroval aj veciam, ktoré sa mi za ten čas stali nechtiac. Hej, ale dobre, veľmi veľa kecam, radšej to tu ukončím v tejto časti a posuniem sa ďalej. Čiže ešte raz, pánovi Temovi ďakujem za poskytnuté informácie a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa.